Ak sa ti niekedy stalo, že si vošiel do miestnosti a úplne si zabudol, po čo si tam išiel, deje sa to kvôli niečomu v mozgu, čo sa nazýva efekt dverí. A dá sa to dokonca využiť vo svoj prospech. Hneď ti poviem ako. V jednom výskumnom laboratóriu, kde ľudia študujú učenie, pamäť a vnímanie času a to, ako naše prostredie tieto veci ovplyvňuje, tak bolo zistené, že sa učíme a pamätáme si a vnímame čas odlišne v závislosti od nášho umiestnenia v priestore. Deje sa to preto, že vždy, keď zmeníme miesto, náš mozog prepne, rozdelí našu realitu na nové segmenty. A keď toto začneš používať vo svoj prospech, úplne ti to zmení pohľad. Pretože túto zmenu môžeš využiť na to, aby si vedome menil svoj duševný stav. Napríklad, keď som robil na jednej veci, keď som prešiel dverami do dvojhodinovej prednášky, nastavil som si zámer, že môj mozog práve sa prepína do režimu sústredenia sa a že sa budem učiť zapamätávať to a zapamätám si to, čo kto hovorí. Kedykoľvek sa cítim nemotivovaný alebo bez energie, zmením prostredie. Idem napríklad do kaviarne. Novosť prostredia totiž stimuluje uvoľnenie dopamínu, čo pomáha s motiváciou. Ak sa cítim vystresovaný alebo úzkostný, opäť zmením prostredie. Idem sa previesť autom alebo von. Je totiž veľmi ťažké vyriešiť problém v tom istom prostredí, v ktorom vznikol. A práve to je jeden z dôvodov, prečo efekt dverí môže byť taký užitočný. Vyskúšaj, držím ti v tom palce.